Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Duch z hrobky. Jediný východ z hrobky blokujú ogrovia. Skrývaj sa a múdro útoč. Ciele poraz ogrov pre žuvavcov. Máme tu na riadku 5 funkciu, ktorej úlohou je útok na nepriateľa a návrat do ukrytu. Ukryt sa nachádza na tomto červenom isku. Tá funkcia obsahuje parameter target, cieľ. Takže ak ten cieľ existuje, tak máme na ten cieľ zaútočiť. Potom máme ísť na červené X, ktoré má súradnice 3217. Tu máme cyklus var true na riadku 14 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa nájdeme a uložíme ho do premennej enemy. Potom zavoláme funkciu hit or hide s argumentom enemy. To znamená, tento parameter target sa nahradí argumentom enemy a zisťuje sa, či ten nepriateľ existuje. Ak existuje, tak na neho zaútočíme a po útoku sa vrátime späť do ukrytu. A toto sa opakuje dookola. Zornittle Bridge. Zornittle Bridge. Bridge out. Zornittle Bridge.